Tabuľkové vyhodnotenie rozsudku 20C 59/2004. Rozsudok znel tak, že Okresný súd Bratislava 1 sudkyňou Judr Annou Kašajovou v právnej veci navrhovateľov Jan Molnár a spol proti odporcom Hlavné mesto Bratislava, primaciálne námestie Bratislava a odporcom Slovenská republika, úrad vlády rozhodol tak, že návrh zamietol. Proti tomuto rozsudku podávame stanovenej lehote v zmysle ustanovenia paragrafu 205 odsek 2 písmeno D a F odvolanie z nasledovných dôvodov. Okresný súd vykonané dôkazy nevyhodnotil a napadnutý rozsudok v tomto smere nie je preskúmateľný. Súd sa v tomto smere obmedzil iba na konštatovanie. Vychádzajú z vykonaného dokazovania súd dospel k záveru. Koniec úvodzoviek. Toto konštatovanie avšak podľa nás nie je možné považovať za závery súdu vykonané na základe dokazovania, keďže ich okresný súd nepodložil vyhodnotením dôkazov, a to každého dôkazu jednotlivo a aj v ich vzájomnom súhrne. Podľa občianskeho súdneho poriadku, ak rozsudok obsahuje odôvodnenie, súd v ňom stručne uvedie, ktoré skutočnosti vzal za dokázané a ktoré dôkazy svoje skutkové zistenia opiera a akými úvahami sa spracoval pri hodnotení vykonaných dôkazov. Najmä ak si navzájom odporujú. Z odôvodnenia musí byť zrejmé, ako sa súd vyrovnal s tvrdením navrhovateľa a akými právnymi úvahami sa spravoval, keď posudzoval dokázané skutočnosti podľa príslušných ustanovení zákona. Prípustnosť odvolania proti vyššie uvedenému rozsudku je daná aj v zmysle ustanovenia paragrafu 237 písmeno F občianskeho súdneho poriadku, nakoľko postupom súdu sa účastníkovi konania odňala možnosť konať pred súdom, nakoľko procesné pochybenia a nedostatečné zdôvodnenie rozsudku majú za následok jeho nepreskúmateľnosť. Tým, že súd bez vykonania dôkazov vo veci rozhodol, bez toho, aby uviedol na základe akých konkrétnych skutočností nie je možné považovať za diskrimináciu, okrem tvrdenia, že k diskriminácii nedošlo, odňal navrhovateľom konať pred súdom a porušil ich základné právo, a to právo na súdnu ochranu. Tu chcem len povedať, než prečítam tabuľkové vyhodnotenie v stručnosti, o čo išlo, že my sme sa vrátili po 5 rokoch azylového konania, kde sme boli vo Švajčiarsku, späť na Slovensko a zistili sme, že počas našej neprítomnosti a našej nevedomosti nám bolo ukradnuté obydlie, nakoľko tam nebol právny dôvod na vykonanie dobrovoľnej dražby, a ostali sme bez strechy nad hlavou a požiadali sme magistrát, aby nám v zmysle zákona o sociálnej pomoci poskytol prístrešie, a magistrát to odmietol. Tak sa stalo, že cez zimu z roku 2005 na 2006 sme prespávali na ulici, tak ako ostatní bezdomovci, a preukázateľne podľa novín v tom roku zamrzlo 17 bezdomovcov a táto smrť hrozila aj nám. Z toho dôvodu sme podali žalobu proti magistrátu, že nám odmietol sociálnu pomoc. No a súd tieto skutočnosti vyhodnotil takto. Prvá argumentácia súdu. Ako správne argumentoval aj odporca v prvom rade, zaradenie do zoznamu žiadateľov o byt, ako aj pridelenie bytu, nie sú súdne vymáhateľné nároky, ale len ich právo. Naša odpoveď: pracovník magistrátu zle vyhodnotil žiadosť o zaradení do zoznamu žiadateľov o byt. Podľa všeobecného záväzného nariadenia sme spĺňali podmienky na zaradenie podľa paragrafu 4 odsek 1 písmeno A bod 1, nakoľko tam bola spojka alebo strate práva bývať v byte nemohol účinne zabrániť. Strata obydlia sa totižto uskutočnila počas našej dlhodobej neprítomnosti, keď sme neboli na Slovensku, a v tom čase sa uskutočnila aj dobrovoľná dražba, takže sme preukázateľne